Hlavne v období rokov 93 až 2007 politici predali takmer všetko, čo sme tu mali. Dnes, po 34 rokoch samostatného Slovenska, máme zahraničný dlh vo výške 86 miliárd, to znamená, to je 170 násobok. Úroky z tohto dlhu už dneska platíme vo výške viac ako 4% ročne, čo pri dlhu 80 miliárd znamená, že my na úrokoch každý deň budeme, ešte nie, ale už budúceho roku, každý deň budeme platiť 10 miliónov eur denne úroky. To je, by som povedal, z takmer nulového zadlženia sme sa dostali do takéhoto extrémneho zadlženia. Čo sa týka majetku, hlavne v období rokov 93 až 2007 politici predali takmer všetko, čo sme tu mali. Poviem vám to v číslach. V tom čase v nominále to bola hodnota inkasovaná asi 20 miliárd eur. S tým, že keď to prepočítame na dnešné ceny a dáme to do trhového hodnotenia, tak to je majetok, ktorý keby sme dneska mali, tak by to malo hodnotu 100 miliárd eur. To znamená, že keby tí politici ten majetok nepredali, tak buď dnes nemáme žiadny zahraničný dlh, alebo by sme mali fungujúce podniky, z ktorých len zase z jednej časti odchádza každý rok do zahraničia na dividendách 6 až 6 miliárd eur.